ľudia, ja som Dominik a dneska máme ďalšie video. Dneska si zahráme Night Shift in the Pawins. Som tu s Matúšom. Čaute ľudia. Ja som toto nikdy nehral, čo ty? Ty si toto niekedy hral? Ja som to nehral ešte, ale videl som niečo na YouTube tohto. Ja som videl iba nejaké trailery na túto hru som videl. Mne sa spamuje celý YouTube s touto hrou, aj tebe. No. Tak poďme preskúmavať. Aby sme zistili, čo a kde je. Musíme... Si poďme naspäť do tej miestnosti, ja som tam videl nejaký kód. Neviem, na čo to je. Keď čukneš na N, no tak tam máš niečo room code, basement code a manager's code. A tu niečo žiadli. Mám nejaký backstage key. Počkaj. To nebolo náhodou tamto backstage. To bolo tuto, sa mi zdá. To bolo toto, nie? Asi áno. A čo bude tuto? Pozeraj sa, či niečo žiariace neuvidíš, tu možno budú nejaké kľúčiky. Našiel som! Stožerky. Ale poď za mnou, pozri kamerovej miestnosti. Nepríde ti, že toto je ako Five Nights at Freddy's? Možno... Skúšme zapnúť tú telku. Akú telku? Túto, čo tu je. Veď tam asi musím... Tuto keď sa pozerám, no tak tam to niečo píše, že tam mám dáš nejakú VHS kazetu. Aj tebe? Aj mne. Kamon, veď to je z roku 0, veď kto už používa kamon na kazety veci? Ja nepoznám nikoho, kamo, kto má Ja nepoznám nikoho, kto má doma prehrávač na kazety. Ani ty? Pomoc! Naháňa ma niečo. Naháňa ma nejaká gorila, či čo to je. Pomoc. Ona ma tu zabije. Som pri šmiklavke nejakej zelenej. Nie. Ale to je gorila, mám nejaká na seba. Áno, ona má... Oranžovka, potom... Ale oni možno vedia ísť do ventky, veď som videl, že tu sú nejaké ventky. No... Tu je nejaký kanál. Možno by sme tady mali utiecť, nie? Ako som išla do ventky. Tá gorila bola v ventke. Takže ťa zabijem. Lebo gorila a Lučíkov som išla. Naháňa ma. Mňa naháňa. Ja? Ja idem dať VHS kazetu, lebo som našiel kazetu. Ona pôjde teraz do ventky, sa mi zdá. Nepôjde. Ona mňa naháňa. Chápeš to, že ona ma ešte stále naháňa a ani ma nezabila? Nenapadlo, ako to môžeme dať. Jako? Otvoriť prosím ťa tú druhú stranu, kde nie je žiadna ventka. Tú druhú. Jakú? Áno. Otvor. A nezatvor. Zatvor. To som dobre dal, že? Ale room code. Ľudia, napíšte do komentu, kto sa teší na dáte. Šťastné a veselé vám prajem ľudia Vianoce. Ale vám prajem. A ja ďakujem za 100 odoberateľov. Poďme sa pozrieť na kamery, kto chýba. Gorila je tam a Čika. Čika niekde chýba. Alebo Kura, či čo... Ja sa mi zdá, že ona je tu, nie? To nie je ona. Počkaj, pozri. Tu je nejaký kód 8985. Tu je Čika. No ale neviem, kam to mám dať, veď tu nie je podľa mňa veľa miestností na kód, nie? Počkaj, ale nebola to náhodou predtým miestnosť na kódy? Ty myslí... Počkaj, Matúš. Možno je to basement, lebo som videl, že basement mal nejaký kód. No ale to nemôže byť, lebo keď čukneš na N, no tak tam máš aj basement kód, musíme zistiť. Čakaj, že to je on. Počkaj, to mám vyskúšať, poď so mnou.
8985. Nie, veď tam je Čika. 8, 9. Je to dobré. Poďme, Yes. poďme. Zatvorím za sebou dvere. Zatvor, lebo sa možno vedia ísť. Wow. Mŕtvola. To je nejaké scary, nie? Poď sa tam pozrieť. To je Cake z Minecraftu. Wow, na mňa vyskočila myš. Mám kazetu, mám druhú kazetu. Možno... Nejaký bober. Matúš, tam je nejaké ďalšie zviera. To je pes. To čo je? Počkaj, poď sem, poď za mnou. To je bober. Pomoc. To je zlatom. No ja mám veľa aj z kazetu, Matúš. A tam som videl nejaké dvere na kód. Čo keďže teraz túto kazetu budem potrebovať a zistím ten kód od tých dverí, čo tam boli. Ja idem za tebou. Čakaj, prehrám si kazetu. Ja zabil clown. Mňa zabil Foxy. Kamo, veď... A zapredtým. Ale veď ja som si zatvoril dvere. Ako to, že ma zabil? Asi cez stenu. Kde si ty? Ale ja idem za Bogdom. Ale čakaj, tam boli také dvere na kód, musíme zistiť ďalší kód. Počkaj, je tu náhodou ten kamera nohy miesta? Poď už rýchlo, poď sem, Matúš. Idem. Veď keď čupneš na to, tak aj tak ti to ukáže. 6488, mám hoja od Lakačity. Mám hoja od Lakačity. Ja ho odlákam. Ty ho odlákaš? A ja tam dám ten kód, dobre? Poď za mnou, ty hnedý bober. Ty ho odlákaj. Alebo čo si, to je medveď? To je bober. 6488, nezabudni. 6488. 1. Dobre, odlákal som ho už. 64881. Áno, 64881. Zabil ma. Čau, bober. Čau, bober. Čau, bober. Čau, bober. 4 koľko? Mám nejaký kľúč od Party and Surveys. Vyskúš ja to niekdy dať. A to nie je kód, to je kľúč od dverí. Kde si istý? On ma ešte stále nezabil, Matúš. Ten bobor ma nezabil. Istý, ty si bobra. To som mega preglitchil. Poďme radšej preč. Tu je to Party and Surveys. Našiel som Party and Surveys key. A kde to vlastne ide? Čo? A kde to vlastne ide, nevieš? Ale docela sa nám darí na to, že to hráme poprvé v živote. No, Poďme sa pozrieť na kamery. ukáž. Sa mi zdá, že niekto je pri tých dverách pri Bobrovi. Teraz je na kamere. Má by byť na kamere. Tuto by mal byť. Kde? Na sedmičke. Tu je Bobrito Bandito. Nie, tu alebo tu. A, tu je. Zatvor! Prestaň, veď on nás zabije. Nie? Kde si? Po ventke. Otvoríme mu a schováme sa do ventky. Bež! Zdrhaj. Ale vo ventke sú rýchli. Ale že je rýchly? Ale jak vedel, že sme vo ventke? Že? Veď on stále chodí do ventky, keď je v tej miestnosti. Ale teraz aspoň vieme, kde je. Ale prečo je taký rýchly? Ale ja som otvoril dvere od Party Surveys. Matúš. Bacha, Mickey Mouse, poď za mnou. Zabil ma. Nie, to nie je Mickey Mouse, to je Ratatouille. Ratatouille. Osem sekúnd. Čau, Ratatouille. Ratatouille, poď sem. Glitchni ho sem, Matúš, glitchni. Poď sem. Glitchni ho sem.
Poď za mnou. Ale on je tam zaseknutý. Poď už. Poďme do Party and Surprise. Ale tá sa nehrá. Čakaj. Čo? Bež, už Foxy vylieza. Musíme sa schovať sa. Ale som povedali, že boli som taký Five Nights at Freddy's fejkový. A tam ten Foxy, pamätáš, Five Nights at Freddy's fejkový, keď sme hrali. Poď už, poď už. Poďme asi sem. Tak ten Foxy sa tam zasekol tak, ani sa nevedel hýbať, že? Nožnice, aj keď neviem na čo sú. Poďme sem. Tu som niečo videl, poďme sa sem pozrieť. Poďme. Bež, poď sem, ja som to prerezal. No čo bolo? To je nejaký, to je ten Bunny. To je Bunny. Mám páčidlo. Počkaj, nemal by tam byť náhodou ten pes, veď lebo presne také sme videli, čo vieme preskočiť pri tom Bobrovi. Ja som sa dobre zlakol. Ja som sa mega zlakol. Ale počkaj, nemáme to teraz vypáčiť na záchode ten kanál. Počkaj, že by... Alebo dvere. A odídeme. Nejde to. Poďme skúšať ten kanál. To som videl na YouTube. Aj ty? Nie. Na chlapský poď, na chlapský. Poď. No tak poďme tam, ja neviem ani kade ideme. Poďme doleva je vždy najlepšie. Alebo sa rozdelíme. Rozdelenie sa Ja som sa mega zlakol. Ale že vyzerá divne. No ale tak je rozbitý animatronik. A... Niekto jej dal asi facku. Ja mňa sa bojím gorily. Počkaj, ona bola tam, sa mi zdá, nie? Ja sa ale mega bojím. Tam je. Tu je. Tady to sme išli. Keď uvidíš nejaké šedé dvere, no tak mi povedz. Tu je. Mám ju. Tak ju nalákaj nás. Čakaj. Kam ju mám nalákať? Niekam preč ju nalákaj, dobre? Niekam preč. Ide za tebou. Dobre. Je za mnou. Nalákaj mi voľno ťato. Tak poď sem naspäť, dobre? Ona ide naspäť do svojej skryši, ale nejde už. Ja som našiel nejaký oheň. Ja som našiel manažerský. Môžeme odísť, Matúš, my už tu nemusíme asi byť, lebo som našiel manažerský. Yes. A ja viem, že to je... Nie, neviem. Ja viem, kde je manager's room. Ja som videl manager's room. Veď to nebol náhodou... Matúš. No? No tak ako? Tak ale prečo potrebujeme od toho kód, keď máme od toho kľúč, nie? No. Tak to nechápem. Bacha. Kde si? Poď už, rýchlo. Tu je sa mi zdá. Nevidím. A zatvor. Čo? To čo je? To čo? What is this place? Tell me. A čo mám robiť? Čakaj, on niečo rozpráva, možno nám povie kód od tohoto. Ale tam máme tam. The code to the door is Ale nám to neukazuje, veď. 5, 9, 9. Počkaj, neodpálime tieto rakety. Jaké? Možno. A zabijeme tých animatronikov. Áno. Čakaj si to, čo je ten dobrý koniec. Možno, Matúš, ja som počul, že sa to prejde tak, že tuto získame kód a tam bude taká myš s nožom. Tam bude taký kľúč, čo ju ukradneme a odídeme preč. A kde sú dáme ten kľúč?
5, 9. Poczekaj. 3, 5, 9, 9. Pozeráš? Čo tam bude? Ale tam je Chica, nie? Ajaj, to čo je? Ratatuj! Ratatuj! Ona ho zabila. Ale on je mega rýchly. Ty ma nezabiješ, Ratatuj. Ale tam je Vedka. To je tam s nožom, čo si hovoril, že ju ideš pozrieť, nie? Áno. Ja mám kľúč od... Na to, že mám exit kľúč, takže my vieme utiecť, lebo ja mám unikový kľúč. Yes. Poď za mnou. Tu sa mi zdá, že som videl východ. Rýchlo, poď sem. Yes! My sme to prešli. My sme to prešli. Tak ľudia, toto by bol asi koniec tohto videa. Dúfam, že si nezabudli dať like a odber na toto video. Teším sa na ďalšom videu. Tak ahojte.